Pod Oravským hradom vzniká nové turistické centrum. Kraj chce aj takto vychádzať v ústretí domácim i zahraničným turistom. Oravský hrad je už 4 roky najnavštevovanejším hradom na Slovensku. Ročne si jeho scenériu a architektúru pozrie okolo 160 000 návštevníkov. My sme radi, že toto turistické centrum bude tu postavené, že vznikne tu pekný objekt, ktorý zapadne do celkovej scenérie stredu Oravského podzámku. A treba si uvedomiť, že turistický ruch je dôležitým odvetvím národného hospodárstva, že to prinesie aj financie do budúcna. Oravské múzeum vynaloží na účel výstavby nového turistického centra približne 535 000 eur získaných z eurofondov vďaka úspešnému cezhraničnému slovensko-poľskému projektu. Čo je naozaj suma, ktorá umožní, aby sme tu mali jeden krásny priestor, kde sa turisti budú môcť zhromaždiť, budú to mať zariadenie sociálne, pokladňa a bude tam aj taká mini expozícia všetkého, čo tu v tomto regióne môžu ešte turisti vidieť. Projekt zahŕňa aj osvetlenie prístupovej cesty do hradu. A ostatné finančné prostriedky boli využité na tie kultúrno-výchovné podujatia, na koncerty pre študentov, žiakov, základných umeleckých škôl. Na jednej strane, na poľskej strane a tiež aj na slovenskej strane. Turistické centrum by malo vyrásť už do roku 2013.